Tak a sme tu. Cesty, naša ekonomika a ten magický rok 2026. Presne o tomto sa budeme v dnešnej analýze baviť. Rok 2026 totiž prináša na slovenské cesty úplne nové pravidlá a povedzme si úprimne dosť špecifické finančné podmienky, o ktorých jednoducho treba hovoriť. Presne tak. A hneď na úvod treba povedať, že sa to poriadne dotkne našich peňaženiek. Dnes sa spoločne pozrieme na takú celkom fascinujúcu cestu našich peňazí. Od momentu, kedy si človek kúpi diaľničnú známku, až po to, ako tieto eurá končia a pomáhajú plátať diery v tom obrovskom štátnom rozpočte. Je to naozaj ukážkové prepojenie bežných výdavkov domácnosti s tou veľkou makroekonomikou štátu. Z tohto celého nám hneď vyskakuje jedna, povedal by som, úplne zásadná otázka. Platia bežní motoristi takú tú najvyššiu daň za finančné ozdravenie štátu? No, to je tá veľká dilema však. Na jednej strane je tu tam naša každodenná snaha udržať rodinný rozpočet ako tak v pluse, najmä teraz, keď stále cítime dozvuky inflácie. No na druhej strane stojí štát. Ten nevyhnutne potrebuje konsolidovať svoje financie a logicky hľadá príjmy, kde sa dá. Práve tento stret mikrokozmu našich peňaženiek a makrokozmu štátnej kasy robí túto tému tak neuveriteľne dôležitou pre každého jedného vodiča. Takže poďme pekne na čísla. Aké sú tie oficiálne ceny elektronických diaľničných známok na rok 2026? Ročná, teda tá 365-dňová klasika, stojí 90 eur. Ďalej tu máme 30-dňovú za 17 eur a 10 centov, 10-dňovú za 10,80 a pre takých tých úplne občasných cestovateľov je tu jednodenná známka za 8 eur a 10 centov. Čo vlastne na prvý pohľad znie ako celkom fajn správa, nie? Najmä po tom minuloročnom obrovskom zdražovaní. Ceny nám zostávajú zmrazené, plus je tu jedna fakt praktická novinka, a to možnosť posunúť si platnosť známky až o 60 dní od jej nákupu. V minulosti to bolo len nejakých 13 dní, čiže ten systém je teraz o dosť flexibilnejší. Hej, na prvý pohľad to naozaj znie super. Ale pozor, je tu jeden dosť zásadný skrytý háčik. Keď sa povie 90 eur za rok, v dnešnej dobe to vyznieva ako úplne priateľná paušálna suma za neobmedzené cestovanie. Ale skúsili ste si niekedy túto nominálnu cenu porovnať so skutočnou veľkosťou našej dostupnej diaľničnej siete? A presne toto je ten kameň úrazu. Až v momente, keď si túto cenu rozpočítame na každý jeden reálne vybudovaný kilometr diaľnice, ukáže sa nám skutočná hodnota. Až vtedy naozaj vidíme, čo za tie svoje peniaze reálne dostávame. A matematika tu nepustí. Slovensko má dnes k dispozícii sieť s dĺžkou približne 866 kilometrov. Ak si tých 90 eur pekne rozpočítame, vyjde nám, že platíme niečo vyše 10 centov za každý jeden dostupný kilometr. 10 centov? A pritom, keď sa pozrieme napríklad na také Česko, tam je to len nejakých 7 centov za kilometr. A nezabúdajme, že tam otvárajú desiatky kilometrov nových úsekov ročne. No a Rakúsko? S ich obrovskou viac než 2000 kilometrovou sieťou tam vychádza 1 kilometr na necelých 5 centov. Zrazu nám z toho vychádza, že tá zdanlivo lacná slovenská známka je v prepočte na kilometr vlastne ten absolútne najdrahší poplatok v celej strednej Európe. Neuveriteľné. No a aby toho nebolo málo, systém výberu týchto poplatkov nepozná absolútne žiadne zľutovanie. To číslo 500 eur tu vôbec nie je len nejakým teoretickým strašiakom kdesi v zákone. Presne tak, ten starý známy mýtus, že ak na ceste nie je policajná hliadka, tak to nejako prejde bez povšimnutia, tak na ten treba veľmi rýchlo zabudnúť. Celá sieť je dnes už doslova pretkaná automatizovanými kamerovými systémy. Funguje to tak, že pokuta príde úplne automaticky poštou, a to vo výške 150 eur. Ak ju človek uhradí do 15 dní, zníži sa na 100. Lenže ak by hliadka zastavila auto priamo na mieste, bloková pokuta sa pohybuje od 50 do 200 eur. A v takomto správnom konaní... Tam sa to môže vyšplhať až na naozaj hrozivých 500 eur. Dobre, ale čo nejaké výnimky v tomto inak strašne prísnom systéme? Dosť často sa napríklad debatuje o ľuďoch s ťažkým zdravotným postihnutím, teda držiteľoch preukazu ZTP. Majú oni automaticky povolené jazdiť po diaľniciach zadarmo? Vieš čo, toto je úprimne jeden z tých najväčších a najčastejších omylov. A bohužiaľ veľmi často končí presne tou spomínanou vysokou pokutou. Odpoveď je totiž úplne jednoznačná – nie. Vlastniť preukaz s označením ZTP ani zďaleka nestačí na nejaké automatické oslobodenie od diaľničných poplatkov. Ono to totiž funguje tak, že celý tento proces má 4 veľmi konkrétne administratívne kroky. Po prvé, človek musí mať ten známy modrý parkovací preukaz. Po druhé, vozidlo musí byť registrované priamo na držiteľa tohto preukazu. Až potom následuje tretí krok, a to je podanie oficiálnej žiadosti, napríklad cez portál e-známka.sk, ku ktorej treba priložiť aj kópie technického preukazu.
Áno, a nesmieme preskočiť ten štvrtý a úprimne asi ten úplne najdôležitejší krok. Je fakt nevyhnutné počkať na oficiálne písomné potvrdenie z Národnej diaľničnej spoločnosti. Pretože ak človek vyrazí na spoplatnený úsek čo je len jeden jediný deň pred prijatím tohto papiera, technicky jazdí na čierno a opäť rizikuje tú 500 € pokutu. Moderátora, lenže ten tlak na vodičov a majiteľov aut sa diaľnicami vôbec nekončí. Striktné dodržiavanie pravidiel a plnenie si finančných povinností naberá v roku 2026 na obrátkach naprieč doslova celou dopravou. Presne tak, na scénu totiž prichádza nový a povedzme si na rovinu mimoriadne tvrdý zákon. Pracovne sa mu hovorí Lex PZP. Je to naozaj radikálna zmena v tom, ako sa pristupuje aj k povinnému zmluvnému poisteniu. Kým doteraz za nepoistené auto hrozila, povedzme úradná pokuta, odteraz môžu takéto vozidlá čeliť automatickému vyradeniu zo štátnej evidencie. Zjednodušene povedané, auto nemá poistvu, štát ho z tých ciest administratívne doslova vymaže. Z tohto celého sa vynára jedna úplne prirodzená otázka. Prečo je ten štát zrazu vo všetkých týchto poplatkoch, prísnych kontrolách a tvrdých zákonoch taký mimoriadne nekompromisný? Výborná otázka. Aby sme to pochopili, musíme sa teraz trochu presunúť od tých našich bežných peňaženiek priamo do srdca veľkej makroekonomiky. Zásadné odpovede nám tu ponúka výročná správa o pokroku Slovenskej republiky pre rok 2026, ktorú vydalo Ministerstvo financií. Je to kľúčový dokument, ktorý bez príkras ukazuje, v akej finančnej kondícii sa naša krajina momentálne nachádza. A hlavne, prečo je zrazu naozaj každé jedno vybraté euro tak kriticky dôležité. Tie dáta v správe hovoria veľmi jasnou rečou. Máme za sebou viaceré globálne krízy a naše verejné financie sa dostali pod obrovský tlak. Bez tých konsolidačných zásahov a drastických opatrení by ten verejný deficit mohol v tomto roku vystreliť až na absolútne katastrofálnych 7% hrubého domáceho produktu. A to by, zjednodušene povedané, zrujnovalo štátnu kasu. A to je presne ten dôvod, prečo štát nasadil plán prísneho uťahovania opaskov. Ten cieľ je jasný. Znížiť tento deficit na 4,45% v roku 2025, potom na 4,34% v roku 2026, no a postupne to stlačiť na 4,10% do roku 2028. Bavíme sa tu o gigantických objemoch peňazí, ktoré ten štát jednoducho musí niekde reálne nájsť a vybrať. Čo je ale dôležité dodať, toto obrovské šetrenie je veľmi sťažené celkovým makroekonomickým výhľadom. Ten na rok 2026 neukazuje žiadny prudký rast bohatstva. Očakáva sa len veľmi mierny, asi 1% rast HDP. Je to hlavne preto, že tá naša domáca ekonomika je extrémne zasiahnutá globálnymi vplyvmi. Z jednej strany na nás tlačia ochranné obchodné bariéry zo strany Spojených štátov a z tej druhej je tu agresívny tlak čínskych trhových podielov. Tieto vonkajšie faktory jednoducho spomaľujú náš rast, ale aby sme neboli len pesimistickí, je tu aj dôvod na určitý optimizmus. Očakáva sa totiž obrovský nábeh produkcie a exportu z novej automobilky Volvo na východnom Slovensku a to má naozaj veľký potenciál ten náš budúci rast opäť poriadne naštartovať. Táto dnešná analýza vlastne veľmi pekne ukazuje jednu vec, ako neuveriteľne úzko je prepojené to obrovské plátanie štátneho dlhu s tým, koľko reálne zaplatíme za diaľnice, za povinné zmluvné poistenie alebo na tých prísnych pokutách. Makroekonomické ciele štátu a naše bežné mikroekonomické výdavky idú jednoducho ruka v ruke. Ostáva nám tu ale na záver jedna veľmi otvorená a provokatívna otázka. Je táto nevyhnutná finančná záťaž na rok 2026 rozdelená skutočne spravodlivo? Sú to naozaj práve bežní občania a tí každodenní motoristi, kto má na svojich pleciach niesť tú najväčšiu váhu nevyhnutnej štátnej konsolidácie? To je, myslím, celkom podnetná myšlienka, ktorú tu dnes môžeme nechať tak povediac visieť vo vzduchu. Ďakujeme veľmi pekne, že ste túto analýzu sledovali s nami a tešíme sa na vás opäť na budúce.